Trail má niečo málo cez 900 metrov. 370 metrov prevýšenie. Ak tu sa niečo pokazí, tak tu je potom nejakých 3,5 metra do prázdna. Takýto balet tu musíme robiť. Tak idem si dať po dlhšej dobe tento trail, ktorý je jeden z najstrmších aj najnáročnejších, aké poznám v okolí. Obťažnosťou by som ho prirovnal k trailu, ktorý som šiel na Lago di Garda v Taliansku. Sú tu veľmi strmé úseky s voľnou súťou, kde je veľký problém kontrolovať trakciu. Tento kopec má určite aj nejaké úseky, ktoré nedokážem zísť, vďaka čomu mám oveľa väčší rešpekt. Tak, poďme na to. Taká jedna podstatná vec. Trail má niečo málo cez 900 metrov. Prevýšenie asi nejakých 380. Tá najstrmšia pasáž vlastne príde až niekde v druhej polovici. Ale hneď tunak ideme na takej hráne, takže je treba veľká koncentrácia. Tam není radno tu zaváhať. Tu je fajn, že aj keď na jednej strane mňa zavadzia tá skala, ale na druhej strane zase, ak sa niečo pokazí, tak ma tam zachytí. Tak. Jo. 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 Máme na ľavej strane taký troška prepadík. Takže je to pomerne jednoduché, hej. Ale musíš sa vyhupnúť na tú skalu, ak náhodou niekde zachytíš pedál, alebo čo, tam letíš nejaké 3 metre. Vďaka. Tak toto bol na vrchu jeden z takých najťažších úsekov. Teraz to bude chvíľu také viac menej v pohode. Áno, tu som to pozeral. Pôvodne to šlo takto, ale vychodili to stade, lebo je tam taký padnutý strom. No z diaľky som tam videl taký celkom pekný úsek, zaujímavý vyzeral. Pomerne taký strmý zošup. Dojazd vyzeral dosť v pohode, takže by to nemal byť problém. Ani to nie je až také strmé. Tak to vyzeralo, či? Pohodka. A teraz nastávajú ťažké mordory. Prichádzame k jednému miestu, ktoré si hora nechá nepokorené. Je to teoreticky možné, ale tu nie je absolútne žiadny priestor pre chybu a tu sú následky fatálne, takže tunak si to takto prenesieme.
Takýto balet tu musím robiť. Ale za týmto taký prepad, ale tu ak aj náhodou niečo, tak nezahočíš tam niekde do priepasti. To mi zavadzia tento strom na tie riaditka. Potrebujem tu prihnúť bicykel a nedokážem to a vyjdem mimo stopu a to koleso mi tu začne potom prepadať. Takže okej. Už to začína byť fakt strmé a na tej voľnej súti je ťažko hľadať grip, ale rád to mám takto nachádzať stopy a hrať sa. OK. Tunak sú dve možnosti. Jedna je proste tu. Tu je problém, že zavádza táto skala o pedál, takže tu sa potrebujem zrovnať a zadné mám už potom dosť mimo a potom pri tom zábere tam mi to zvykne prešmikovať zvyklo a tunak je taký prepad do polky môjho stehna, takže dosť veľký prepad. Ak tu sa niečo pokazí, tak tu je potom nejakých 3,5 metra do prázdna a keďže som tu sám, asi sa rozhodnem, asi určite pre tú variantu okolo, ale tá tiež vôbec nie je zadarmo, ale je tam tá borovica, o ktorú sa viem chytiť. OK. Mám iný nápad, tak to tu. Zavádza mi tam strom, nič. Jo, krásne. To vyšlo. OK. Teraz prídeme k úseku, ktorý takisto znesiem. Nie, že by to nebolo reálne pustiť to takto, ale nereálne je vytočiť to potom prudko doprava. Táto skala, aj keď je suchá, je brutálne klská. Čo som normálne nechápal. Keďže to je nejaký rýchlebský balván, kde je grip jak hovado, tak možno, ale to bez šance proste tu potom vytočiť. No, ale čo má šancu na úspech, tak je potom toto. Tu napriamo je hneď prepad, ale po tejto šikmej skale, keď sa udržím, tak nebude to taký úplný zapichovač. Ešte si to ukážem takto zo spodu, lebo stavím sa, že z vrchu to vyzeralo ako nič. Ako vidíš, tu ani nie, že popas, tu je to proste takto. Vidíš, to mám pocicky. Tu niekde odtiaľ to začnem klesať
aspoň to nie je, že úplný zapichovač, ale napriek tomu aj tak musím ešte predodiť predné, aby to nešlo do takého priamého zapichnutia. Tu je našťastie pomerne perfektný grip, lebo tá skala je taká, také má vyčnelky ostré a dobre to tam drží. No a teraz to začne byť už len strmšie a strmšie. Fakt všetko voľná suť a neviem ako budem kontrolovať grip. Toto už je, ako zvyknem hovoriť, Jánošik na hrášku. Tu som, toto nie asi takto. No okej, toto už sú ťažké brutality. Vidíš ten padák, to je úplne, že dovidenia. Ale miesto je tu nádherné. Tunak je tiež jeden z úsekov, ktorý nedám. Nie, že by nebol možné, teoreticky, ale prakticky už som to skúšal párkrát. Tu keď sa dostanem, tak kvôli tomu stromčeku tam nezmestím riaditka a nedokážem to tam zatočiť. Ježiš, neviem nastúpiť na bike. Tak poďme hľadať grip. A tieto pevné skaly sú fajn. Fú, čo tu na... Tá skala tam tak nepríjemne trčí. A ďalšia vec, už dlho nepršalo, nie je sucho a takéto šotolinové úseky sú vtedy nekompromisné. Brutálne nekompromisné. Ok, držím. Dobre, mám. Dobre, toto máme. Dobre, som v pedáloch. Som si vybral ťažšiu variantu, pozerám. Dobre. Jaj. Jo. Toto je akože brutál. Toto je možno meter trailu, meter prevýšenie. Ešte tu sú také dva sviče trošku náročnejšie, ale už by to malo byť najhoršie za nami.
Hop, hop, hop. Hop, hop. Jaj, vodka, hotovko. Ďakujem. To bolo všetko. Asi fakt 900 metrov, 380 metrov prevýšenie. Mám to rád. Perfekt.